Ktoré začalo veľmi rázne malým tangom, takým renesančným, kvartetom z obcových flaut, ktoré tvorilo pani Duchoslavová, pani učiteľka Podolinská, pán učiteľ Horák a pán učiteľ Hlavačka. Čo je zmyslom tohto koncertu? Zmyslom tohto koncertu je, aby sme si predstavili všetky dýchové nástroje, ktoré tu máme, na ktorých vieme hrať, na ktoré tu vidíte, alebo máme ešte poschovávané, vstupne uvidíte, a bicie nástroje. Takže môžeme začať. Teraz pozerám tuto na vás, že väčšina ste tu takých, čo určite budete tým pádom vedieť všetko, o čom tu budeme rozprávať, takže pravdepodobne vás možno trošku budeme skúšať, že či si teda pamätáte to, čo sme sa učili, že aké teda dýchové nástroje tu máme. Začneme tými drevenými dýchovými nástrojmi. Drevené dýchové nástroje sú tuto tieto. To je taká veľká rodina. Určite sme si o nich hovorili. Ja ich tu tak postavím, aby sme videli na ne. Spravíme z toho takú rodinu, alebo to dáme asistentovi. Od najväčšieho po najmenšiu. Dobre. No. Kto teda vie povedať, že čo sú toto za nástroje? Ešte nám tam nie taký. To sú za nástroje? No, veľa. Zobcové flauty. Podľa čoho vieme, že sú to zobcové flauty? Že je to rodina zobcových? Áno, Ľudská? Majú všetky zobáčik. Výborne. Kto vie, že aké predchodca týchto zobcových flaut? Kto je ten najstarší, ten deduško? Odkiaľ sa teda vyvinuli tieto zobcové flauty? Viete mi povedať? Z akého nástroja? Áno. Píšťalky, výborne. Píšťalka, pozrite sa. Píšťalku máme tu. To je predsa len trošku odlišná. Kde je tá odlišnosť? Kde vidíme tú odlišnosť? Ja viem. Nižka? No. Nemá zobáčik, výborne. Ale má podobné dierky, však je rovnako rovná. Väčšinou už divivali začala z dreva, hej. Aj tieto nástroje sú z dreva, ale sú aj z umelej hmoty. Však my teraz hrávame na takýchto umelej hmoty, ale keď máme vyrobenú z dreva, tak teda... Plast. Len plast, áno. Nie, ale teda plast. Tak te, čo máme z dreva, tak majú krajší zvuk, majú taký zamatovejší, musíme sa ale o nich lepšie starať. Tieto sú teda tým pádom na tú výučbu jednoduchšie. Potom už, kto je dobrý hráč, tak už si kúpi aj tú drevenú. Ale zmyslom tých dýchových nástrojov všetkých je, že okrem teda toho ducha,
my dávame teda aj ten dých tam, tak aby to bolo, preto lebo dýchame do tých nástrojov. A okrem zabudol som povedať, že aj bicie nástroje budeme predstavovať, že? Bicie nástroje budeme predstavovať. Tam tiež pre niektorých dýchame. Aj niektorých dýchame, predýchavajú. Predýchavajú. Teraz by sme, teda kto si pamätá poradie týchto? To je najmenší tento dýchový nástroj, tento najmenší sa ako volá, táto najmenšia zobcová flauta. To je z rodiny sopránov. No to je také bábetko. Toto bábetko. Ako sa volá toto bábetko? Zabudli ste, Miška? Nie. Pranino. Nikto si nepamätá. Ľudská si spomenula? Sopranino. Sopranino. Sopranino je také malé bábetko. Ono je, má najvyššie, kde je veľmi takto, najnižší to nikde takto. A najvyšší? Veľmi vysoko. Defibrilátor. Toto máme, ktorú tu poznáme všetci, však na ňu hrávajú väčšina. Áno? Sopránová. Sopránová, potom máme... Potom máme Lela. Alt 2. Potom máme... Tenorová. A potom máme najväčšiu. Ľudská. Dobre, tak to... Vodárenské koleno, aby ste chceli, to sa tak potom spať spojí. Áno. Takže toto je taký ako keby ocino, toto je ako keby taká mamina, toto je najstarší súrodenec, toto je druhý súrodenec a toto je bábätko. Takže to je rodina dýchových nástrojov. A teraz ich budeme počuť, že? Teraz budeme počuť ďalšie drevené dýchové nástroje, ale ktoré? Ktoré ešte máme drevené dýchové nástroje? Ktoré ešte by sme to mohli vypnúť? Podľa mňa oni sa spriečili. Oni tak, sa spriečili. Tak, veru. Tým zobcovým flautám, oni sa spriečili a preto sa... Takže, posledná ľudská. Priečne flauta. A ešte k nej je ešte jedna taká malička. Piko. Takže teraz sa nám predstaví priečná flauta. Duo priečný flaut dokonca to bude. Alžbeta Škrabanová a Anna Podolinská nám zahrajú Entertainer. A ja vás poprosím, vy čo máte lístky za stĺp? Za stĺpom? Za stĺpom, lebo to sú lístky lacnejšie, len počujete, nebudete vidieť na ten monitor, tak sa trošku popresúvajte, aby ste videli, aby ste mali teda plný zážitok. No to teraz nepotrebujeme, ale neskôr príde k tomu, aby ste dobre videli na to plátno, dobre? Nech sa páči. Znie tak veľmi vysoko, väčšinou v
v orchestroch alebo tak predstavuje taký melodický vtáčikový nástroj. Nepatrí do rodiny aj takáto malá flauta, kto vie, ako sa volá. Nejak pajsie niekto. Pikola, správne. Myslíte si, že to je taká malá flauta, ktorá keď bude chodí veľa spávať, tak vyrastie až na veľkú? Nie. Tak pikola spolu s trianglom sú najhlučnejšie nástroje v symfonickom orchestri. Tie prehlušia opie všetko. Takže pikola je veľmi taký pišťavý nástroj. Flauta a vlastne tým, že patrí medzi hranové dýchové nástroje, to znamená, že tón sa tvorí. Takže musíte správnu rýchlosť duchu trafiť presne na jedno miesto na tejto veľmi malej hrane, aby sa vám ozval tón. A vlastne sú to najstaršie nástroje, aké poznáme, pretože kosti sa vyrábali, ako keby sa na nich najjednoduchšie sa na nich tvorí nástroj, ale tvorí zvuk, ale aby to človek naozaj zmajstroval tak, aby to dobre znelo, tak to treba vytrvalo cvičiť a pracovať. Takže koľko asi hodín treba cvičiť denne? Tak, koľko to bude sa... No, tak čím viac, tým lepšie, ale samozrejme, nie treba všetko preháňať. Že viac ako 3. Viac ako... Tak, hovorí sa, že muzikanti by nemali viac ako 4 hodiny cvičiť. Obidva nástroje si ešte budete môcť vypočuť, takže... Prenechám miesto aj ďalším kolegom. Takže, ďakujem vám. Ďakujem vám, Bohová, ktorá nám predstavila zobcové... Priečné flautia s tými dobcovými. Drevené dýchové nástroje, stále zostávame tým dreveným dýchovým nástrojom. Ešte máme ďalšie drevené nástroje dýchové, ktoré teda patria do tejto rodiny. A teda, vedeli by sme ešte povedať? Ešte nejaké ďalšie? Áno, kľúci? Hoboj. Ani? Fagot. Áno. Saxofón. Výborne, všetky budeme počuť. Takže teraz nám predstaví sa nám to, teraz nám zahrá duo na klarinete a fagote. Sú to pani učitelia, Igor Domani a Marian Hlavačka, tak ich pozývame, zahrajú nám skladbu s názvom Andante. Thank you.
Fagot je najväčší drevený dýchový nástroj. Keď sme chodili na konzervatórium, tak najnižší bol flautista, potom bol hoboista, potom bol tu pán učiteľ Domani, potom ja, medzi tým ešte niekde bola horná. No, tak ešte niečo ďalej. Vzniklo to v nejakom 16. storočí, alebo 17. Rozpielili dlhú rúru, dali ju dokopy, aby sa na to lepšie dalo hrať, tak tu spravili také, že koleno, lebo tu sú dve diery, tak cez toto koleno takto ide vzduch až hore do toho korpusu. A toto sa dá použiť na všeličo iné. No, to bolo to najdôležitejšie. A toto je taká časť, tu sa volá ESO. To má niekoľko dýchových nástrojov rôzneho tvaru. A to sa dáva... Kartak. Môžeš si na to pri tom zahrať. Toto sa volá taký, že strojček, to je dvojplatok. A má to taký dobrý zvuk. No, tu sa dá sem. A keď idete na futbal, tak si to vezmete a až to nie robíte. To je veľmi kreatívny nástroj. Toto je krídlo, bota, basová bota, korpus. A tak toto z nejako ste počuli. Niekedy je lepšie. Si fakt vypočujeme potom solo. Teraz nám povie pán učiteľ o klarinete, kráľovský nástroj. Ten vznikol z takých arabských píštral, to boli také šalmajové nástroje, šalmaje. Vyvinul sa postupne, že tam boli len dierky, postupne sa pridávali tieto klapky, mechanika, až to vyzerá trošku zložitejšie. V podstate je niekoľko druhov klarinetov, toto je taký základný, že B klarinet, potom je menší klarinet, S klarinet, väčší potom od tohto je alt klarinet a úplne najväčší, taký podobný jak saxofón s takým zakriveným náhubkom je basový klarinet. Je často využívaný vo všetkých druhoch muziky, v podstate jazzovej, vážnej, ľudovej, takže je dosť vyťažený a populárny. Asi toľko. Že rozdiel medzi klarinetom a fagotom je napríklad aj v tomto plátku. Aha, ozaj, to som zabudol. Plátku. My máme klarinetisti jeden plátok. 3,50 stojí ináč. A tu nám fagotisti majú plátky... Dvojplátok. To je 7 eur. Čiže rozdiel... Krát. No. Teraz nám zahrá na fagote, nám zahrá pán učiteľ Hlavačka, nám zahrá na fagote skladbu od Juliusa Fučíka s príznačným názvom Starý Bručoun. Bude to tak aj naozaj zdieť, aj Starý Bručoun nám zahrá Starého Bručouna. Ale trošku dám tomu, trošku akože vyvedeme z toho, je to polka, takže aby ste vedeli. Pri klavíri sa nám predstaví Martin Tomek. Keby nám to neišlo, že ja to neviem, on to nevie, ale to mi dá vždycky, že minus za minus dáva plus. Thank you.
Saxofón.
počuli, pretože už potom prejdeme do ďalšej kapitoly a to je, to sú plechové dýchové nástroje. Plechové dýchové nástroje. Je to veľký koncert, na ktorom sa zúčastňujete. O pol osmej asi príde pizza, takže aby ste to zvládli. Takže saxofón. Saxofón je nástroj, ktorý vlastne je... Takže saxofón je drevený dýchový nástroj, aj keď je vyrobený z plechu. Čiže môžete si to myliť, že patrí medzi plechové dýchové nástroje, ale tým, že sa do neho fúka túto cez plátok, ktorý je drevený, zaraďujeme ho do drevených dýchových nástrojov. Predchodca saxofónu sa volá tak smiešne, volá sa, že tarogato a vyzerá niečo ako medzi klarinetom a saxofónom. No a finálna verzia saxofónu vyzerá takto. Môj saxofón je tenor saxofón, ktorý má taký zamatovejší, taký ucholahodnejší zvuk. Delí sa na rôzne kategórie ako soprán saxofón, alt saxofón, tenor saxofón a najhlbší tón má baritón saxofón. No, používa sa hlavne v jazzovej hudbe, že? Áno. Ale už sme ho počuli v nejakých symfóniách ako Rapsodia modrom od George Gershwina. A vieme na ňom zahrať smiešné zvuky, ako napríklad lodný parník. alebo rôzne, čo by som zahrala? Čo chcem? Najväčšieho plechového nástroja, ktorý sa u nás učí, je to tuba. Má svoje výhody, má aj úložný priestor, čiže v menších bytoch sa, pokiaľ sa na ňom necvičí, tak môžete vlastne si tam uložiť nejaké hračky. Vy by ste neverili, koľko sa tam toho zmestí. Žive. Ale iné veci, neviem, čo tam ešte. Pre istotu sme si zobrali teda ten väčší nástroj, aby sme nenechali niečo v tom menšom, v tej menšej tube, na ktorom nám príde zahrať Ondrej Pešter. Tu už netrpezlivo čaká. Keďže ten nástroj voči jeho postave ešte dosť veľký, tak on bude mať tak položený na stoličke. Že vlastne je to vlastne skoro tá tuba so stoličkou je taká vysoká ako on. Ten rozdiel sa ešte viac ukáže, keď si sadne. A ešte z takých praktických vecí, ešte ten nátrubom potom neskôr možno, ak nezabudneme, už rozabudám, dá sa použiť aj ako taký pohárik, pokiaľ sa od spodu upchá. Ale už necháme Ondrika, čo si pre nás pripravil. Bol s nami aj na sústredení v častej. A doprevádzať ho bude Andrej Andrášik. Thank you.
zahrať na všetkých možných nástrojach. My sme si pre vás ešte pripravili aj špeciálny hudobný nástroj, flašine. Tak my vám teraz zahráme kohutíka Jarabeho na... To je ten pohárik, teda na trubok, ktorý sa hodí aj k tomu flašinetu. Neskôr, stačí. Aby ste boli v obraze, flašinet je od slova flaše, ktoré neočkriepiteľne patria k dýchovým nástrojom. To si musíme uznať. Ešte vlastne je to aj kvôli tomu, dá sa na to cvičiť, dýchové cvičenia sa dajú robiť na tom, najmä tí, čo bývajú v paneláku, často hovoria, no ale my nemôžeme dať dieťa na taký a taký hudobný nástroj, lebo to je veľmi hlučné. Ale napríklad dýchové cvičenia sa dajú na takomto flašinete cvičiť, a dokonca aj s celou rodinou, alebo s kamarátmi, hej, to je v podstate ešte na vás. Takže už sú pripravení naši štyria flašené listy. Nič to nemá spoločné s internetom. Ja ešte by som vám poznal, že toto, to je jediné to, čo sa mi ozve. Spočiatku vlastne ani nemal kladky, až potom bol tak stále namotaný a hovorilo sa, že keď nemal kladky, že keby sa rozmotal, tak je dlhšie ako tá tuba. To sme neskúšali, lebo nemáme toľko finančných prostriedkov. Raz skúsime, ale to možno nejaký taký žiak, ktorý ho to prestane baviť. Ale určite to veľmi baví a zatiaľ to tomu lesnému rohu nehrozí. Vanesku Sekovú, ktorá nám zahrá vlastne na lesnú rohu. To som už povedal. S pánom učiteľom Andrejom Andrašikom. A dneska bola aj tiež teraz na ťažkom sústredení. Vidíte, že je zocelená, ako aj my ostatní, ktorí sme tam boli. Takže Vaneska, ukážem, čo na tom lesnom rohu sa dá zahrať. A ešte chcem povedať takú vec. Ak sa niekde vyskytnú v hocikoho nejaké chybičky, to má tak byť, my sme v podstate to tak pripravovali. Oveľa ťažšie je to, oveľa ľahšie je to zahrať bez chyb. Ale ukázať, že aj chyba sa dá urobiť, to je oveľa ťažšie. Nech sa páči. Asi toto nie je len náš názov, aj v Nemecku majú Waldhorn, to bol určite tiež lesný roh.
tak a polovní si to často využívajú a často aj vesnice, čo sa podobajú, tiež a tie sú aj bez klapiek. Takže to len navar do toho. A všetky tieto plechové nástroje sú vlastne už nátrubkové. Tam boli plátkové a tu sme videli tie nátrubky. Tuba má najväčší ten pohárik, ten nátrubok, lesný roh má maličký. Trúbka má tiež dosť malý ten nátrubok, to uvidíte teraz. Sa nám predstaví ľudská zahra na trúbku, ona chodí koľko pár mesiacov len na trúbku. Ľudská, na rozdiel od pána učiteľa, ktorý hral na fagot, pozná aj noty, takže ona si doniesla aj noty a položí si ich sem na stran. A to na to zasi na svetlo. Keď nehrajú z dôd, ale keď hrajú z dôd, tak musí mať svetlo. Dobre, zahrávam skladbu, ktorá sa volá jednoducho pieseň. Doprevádzajú jej pán učiteľ David Krajčí. Všetky tieto plechové nástroje, čo sme doteraz videli, v podstate majú 3 až 4 klapky. Podľa výberu. Teraz zaladíme. Dých. Takže tuto máme dvoch, poďte dopredu, koľko, maximálne piatich asi môžeme. Podľa pohárikov. 3, 4, 5. Ešte môže byť aj 6. Ešte jeden môže. Nech sa páči. Už máme 7. Nemusíte sa báť, že nalievame deťom niečo, čo by sme ich nemali nalievať. To robíme iba na sústredenie, ale či spáš. Keď máš ísť spáš. Ešte ľudskú máme. Ešte máme zbyť. Ešte máme jeden pár. Máme z vody? Doplníme, keď bude treba. A ešte môžeme splašiť na tú pravdu. Dobre, poprosíme ešte potom. A koľko mám dať vody? Tak, aby mohli do toho fúkať. Aha, dobre, už je to otvorené. Rozdaj, prosím sa slámky. To stačí, to stačí. Budeme mať súťaž, kto dlhšie vydrží fúkať do, na jeden dých, samozrejme, do pohára s vodou. A poprosím kolegov, keby prišiel, bol, aby sme videli ústrej, že keď niekto skončil, vypadáva zo súťaže. Ja budem časomiera. No, čiže viete, ako dáte si slavku do vody, ešte treba vodu. Vody máme dosť. A teraz malovníky? Malovníky potom je skôr. Dobre. Takže, môžeme ho štartovať? Tak sa pripravte. A povedzme, čo máme robiť. Pôjdeme na jeden dých, nepúkajte silno, ale dlho, takže. A
čo najdlhšie, kto najdlhšie vydrží fúkať, keď chcete prerušiť, prestať, keď už prestanete vyžadávať. To zmodrá, tak... Nebude má kurskovej pomoci, takže... Musíme to odsledovať, to je najlepšie. Dobre, takže kto prestane, tak verím, že sami prísate, že už som prestal, hej, však nič sa nedie. Tak poďme. 3, 4. Moro. To pripomína, mne to tak niečo... Akvárium. Premium byla na voľný. 2, 3. Riadný, 4. Ja som rád, že ho polosne. Čiže, ešte dvoch máme tu. Výško. Dneska vy ešte potom ostanete tu, po koncerte dostanete odmenu za účasť súťaži. Keď chcete, môžete tú vodu aj vypiť. Je to nebola teplá, to normálna voda studená. Môžete aj zostanko vypiť. A pohádku si môžete nechať. A máme tu potom súťaž ešte aj pre väčších, takých silnejších jedincov ľudí, že kto nafúka najskôr balón. Kto sa hlási? Aby sme tu teraz, lebo to sa ťažko meria, že kto prvý nafúka balón, aký by obdržal, tak to nie. Skrátka máte 3 nadýchnutí, vrátane prvého, čiže prvé, potom fúkate, môže sa ešte raz a ďalší krát nadýchnuť. Dobre? A potom už prestať. Takže, pripravení? Takže, nádych, 3, 4. Dobre. Aké máme podľa balóniky? Áno. Áno, toto je žltý, to je modrý, to je zelený a to je žltý. A červený nemáme? Červený nemáme, vidíš. Dobre. Dobre, a tie sú najväčšie, tie 4, zhruba. Vyhráva červený. Vyhráva červený. Dobre, balóniky sa môžete nechať za osadne podarilo na skúšak, ale... Ešte tu máme... Aha, dobre. Ide ďalšia trúbka. A teraz niečo seriózne zase, že budeme stále len súťažiť. Prosím, Paolo.
zdravím vás aj ja. Moje meno je teda David Krajčí, Dizart. A určite ste si teda všimli túto projekciu, tak ja by som teda krátko k nej takým referátom prispel pomedzi tieto trúbkové čísla, ktoré sú zastúpené v našom programe najviac. Je to tým, že táto škola má najlepších učiteľov hry na trúbku na svete. No, vážení, čo to je? Asi neviete. No, je to objav, zatiaľ zhruba asi rok starý. Určite vám niečo hovorí meno Jara Cimrman. Komu nehovorí, bol to teda vedec, spisovateľ, filozof, dramatik, lyžiar, horolezec, gynekolog, zamouk. Tento jeden z jeho objavov, teda došli sme s ním do kontaktu minulý rok na jeseň, kedy bol rakúsky cimrmanológ profesor Fiedler upozornený stavebným inžinierom Karlom Wittnerom na takéto záhadné zariadenie, ktoré sa objavilo pri demolícii jedného starého viedenského domu. Taký kontrolný vrt do steny tej skrine odhalil, že jej plášť je vyplnený pieskom a africkou trávou. Dvere s trezorovým bákovým uzáverom zvázali k domienke, že sa jedná o nedobytnú pokladňu. A keďže toto zariadenie bolo opatrené výrobným štítkom s nápisom J. Cimrman 1893, požiadal inžinier Wittner o pomoc viedenského cimrmanológa Fiedlera, ktorý teda došiel k názoru, že kabína je kadibudkou. Ale mal tú schému mal teda hore nohami, teda tá vec hore bola pôvodne považovaná za odpadovú rúru. Potom sa zistilo, že by to mohla byť teoreticky telefónna budka, no samozrejme my keď sme sa o tom dopočuli, tak naša vedecká výprava zo Zužistriska sa okamžite vydala do múzea, do poštového múzea vo Viedni, a keď sme to zbadali, okamžite nám bolo jasné, o čo ide, a nechali sme to previesť z múzea poštového do múzea hudby. No, my sme totiž to hneď vedeli, o čo sa jedná. Ja vám prečítam teraz úvod k prvému zošitu Cimrmanovej trumpetovej školy. Hra trumpetová vo svojich začiatkoch je ťažká nielen pre žiaka samotného, ale aj pre jeho okolie. Jednoduchou metodou štatistickou som zistil, že rodičia v zátvorke pestúni, ktorí dali dieťa výuke na trumpetu, umierajú v priemere o 3 roky skôr než rodičia pestúni, ktorí svojim deťom hudobné vzdelanie vôbec neposkytli. Nepriaznivé účinky prvých začiatočníckých tónov na nervový organizmus rodičov pestúnov dajú sa však odstrániť. Za cenu len 20 zlatých je odo mňa možné obdržať novinku mnou patentovanú, ktorá nepriaznivé účinky hry trumpetovej na okolie zcela vylúči. Jedná sa o moju kabínu pre začínajúcich trumpetistov. No, a ja teraz poprosím magistru Mrvovú, aby mi asistovala. Popíšeme si toto Cimrmanové zariadenie. Žiak vstúpil s nástrojom do kabíny. Rodič za ním zatvoril dvere a dal pákový uzáver do polohy zatvorené. Zároveň vypínačom 6A rozsviečil žiarovku 6. Žiak si dal na pultík 5 noty a začal cvičiť. Stenami izolovanými pieskom a africkou trávou 10 neprenikol von žiadny zvuk. Ten bol odvádzaný zvukovodom 9. Áno, v rozsvetlíku, správne. A zvukovod zároveň slúžil aj ako vzduchovod a chránil žiaka pred zadusením. Sito 2 zabraňovalo vstupu hmyzu do kabíny. Ak sa chcel rodič presvedčiť, ako dieťa cvičí, vyťahol z lievikovitého slúchadka tlmiacu zátku 8A, priložil hadičku kontrolného odposluchu 8 k uchu 13.
Pokiaľ dieťa naopak potrebovalo čokoľvek zvonku, použilo tlačítko 1. Áno, tam, ktoré ovládalo elektrický zvonček 4 na vonkajšej strane kabíny. Áno. Pokiaľ sa rodič domnieval, že dieťa už lekciu z notového zošitu zvládlo, zhasol vypínačom 6 a svetlo. Svetlo 6, áno. A dieťa muselo hrať na spameť. No, a aby ste mali teda správnu predstavu, ako Cimrmanov patent fungoval, tak pri našej návšteve môj žiak Šimon Škrabana, sme ho natočili teda pri kabíne s dverami najprv otvor. Ďakujem, pani kolegyňa. Najprv s dverami otvorenými, ukážka. Načas teda upadli do zabudnutia. Dôvodom bol v roku 1914 bolo zastavenie výroby v dôsledku prerušenia obchodných stykov s Afrikou a z toho vyplývajúceho katastrofálneho nedostatku africkej trávy. A teraz si hru Šimona Škrabanu budete môcť vypočuť naživo po hodinách strávených v Cimrmanovej kabíne pre začínajúcich trumpetistov. Ja vám ďakujem za pozornosť.
perfektne, dojímavo a clivo nám ukončil sériu dýchových plechových nástrojov Šimon Škrabana, skladu Oskara Bilma, koncert pre trúbku E-moll, druhá časť. Takže? Teraz sme teda tým pádom ukončili rodinu drevených dýchových nástrojov a plechových nástrojov a narad prichádzajú rodina bicie nástrojov. Bicie nástroje, to nie je od slova, že sa môžete byť s nimi, aj keď niekedy to tak evokuje, ale na tých bicích nástrojoch sa bude hrať. Hrať sa bude na činelo, veľký bubon, malý bubon a všetko možné. To už nám povie pán učiteľ Matej. Aj tam zahrajeme a potom si niečo prvé robiť. Nazviažujeme na to.
sme nechali odohrať. Takže mali ste možnosť vidieť tri žánre hudobné, v ktorých sa bicie nástroje používali ešte viacej, ale my sme tie krátke času použili tri. Bola to vážna hudba, klasika, bola to dýchová hudba, ľudová hudba, ktorá je bicie nástroje sklavírovne, to je dýchovka, a bola to žánre populárne hudby. Bicie nástroje rozdielujeme rýchlosti jedna medzi blanozvučné, to sú tie, ktoré majú blanu, medzi metalofóny, to je vibrafón, zvonkohra, krotále, trúbkové zvony, toto momentálne nemáme. A potom v podstate to je to všetko asi a sú rôzne druhy perkusí. Xylofón, to je ako tento nástroj, to je melodický nástroj, je z dreva, moderne sa robia už z plastu. Ešte len chcem povedať, že melodické nástroje, pardon, melodické bicie nástroje, to sú nástroje, ktoré majú tónový rad, to znamená C, D, E, G, H, C a niekoľko oktáv. Ne? A potom sú rytmické nástroje, to sú tie blanozvučné, tie metalofóny. Takže toľko by som ja asi povedal. Ale doplním, že máme tu viacej aj týchto melodických. Keby sme mali všetky bicie nástroje sem doniesť, čo tu máme v škole, tak zase by ste sa vy sem nezmestili. Takže sme to tak hľadali taký dobrý pomer. A ako ste si mohli všimnúť, naväzujúc na tú prednášku, čo tam bolo o trúbke, tak teraz sme chvíľku vyskúšali, lebo by sme vedeli, že to majú nacvičené, že či to vedia zahrať aj na spameť, vtedy, keď to svetlo zhaslo. Vidíte, že ich to nerozhodilo, takže vlastne chlapci to už vedia naspamäť. Náš program sa pomaličky, neviem, či ešte máte nejaké otázky, samozrejme, tie činely, rôzne plechy. Nech sa páči. Takže kedy bude tá pizza? Ty si nedával pozor, to povedali, že už ten bekár im odišiel, že už dneska nie, že až zajtra. On to počul, on počul pici. Hej, ale on na začiatku sa hovoril o tom, ale dobre. Ale chcem povedať, že všetky deti, ktoré sú ťažili a všetci, ktorí účinkovali, tak neodíďte. Okrem možnosti odfotografovať sa môžete pri týchto nástrojoch niektorých dostanete takú malú sladkosť, dostanete. Takže ale toľko a my pokračujeme teraz v programe, neviem, ale to máš asi ty pripravila, aby som ti nepripravený. My všetci máme pripravené, že vám všetci teraz zahráme, čo sme s... Viacerí teraz. Nie všetci, tak viacerí zahráme. A túto skladničky, kde sa vlastne spoja všetky nástroje dohromady a zahrá všetky tieto drevené a dýchové plechové nástroje spolu s biciami a s klavírom bez skladby od Harryho Pottera s námou melódiu. Spiel mu Harry Potter s námou melódiu a ešte s rozprávkou v jazdovci. Tento tón sa dáva vždy jeden, že aby zistili všetci, že ako neladia. To sme teraz zistili, že neladíme a tak to aj zostane.
ktorý teraz sedí, Matej Vrábel. On už hrá, my sa pridáme.